Jo, zdravím vás u ďalšieho videa. Dneska som tu s Davidom a Marikom. Čau. A dneska hráme Stumble Guys. Po prvýkrát. Na tomto kanále. Poď. Nie. No čo? Čo ja? Nie. Zavče máš samo brutálnu čelu. Ja viem. Pomáli. Áno, ja chcem pomať. Poď. Zatiaľ to dávam. Ty to nerób. Dávaj, Dominik, skáč. Čo asi robí? Ja nevidím práve. Čo je, kamo? Toto som ani... A ja. David, to si ako dal? No jasne. Tento dá určite. Ne. A on vyhral druhýkrát po sebe. Čo? Koľko ty si skončil, Domčo? 5. a 4. Čo? Ale... No, to hej. Daj sa vystrať do toho. Áno, musím to brať. Keby som ti to nepostrážil. Áno, jasne. Počkaj. Daj si to. Čo je? Zavádza mi to ty. Zavádzalo mi to, tak som to dal nazad. Dobre chalani, ideme ďalšie kolo. No. Yes. Koľko hier by si, Dominik, chcel? Čo? Koľko hier by si chcel dať? Aspoň 5. Koľko? 5. No máme už druhú. No toto je To je druhá. tretia. Ja nie. Druhá. To je druhá. My sme hrali ešte jednu hru pred. Pred natáčaním. Aká to bude len mapa? Čo ja budem? Ja dúfam, že to nebude to isté. Nie. No to není to ľudský svet. Dobre, ale není. Čau. Ja máš stýčka. Neviem. Ja to bol ako prvý. David, máš nejaký tiež? Dominik, to je tvoje? No. Ale tie peňažky. Tiež. No. Ja tam mám do Matova, že to jede. Dominik. To je nabúchaný. Je to jeho brat? No. Muž ravok. No musia ti nadávať do videa. David, ty furt žiješ, kamo to tak dávaš, ty normálny. Keď mi hráš tretíkrát po sebe, tak nehraj, kamo. Prosím, že prehráš. Prosím. Tam by mi to nedopraje, tak hej. Ja ti to neprajem, aby si vyhral. Prečo? No lebo. Prečo lebo? Čo som ti spravil? Nič. Tak.
Dominik Ale proste nechcem, aby si vyhral. Tretíkrát. Lebo aj Dominik chce výhru na výhru. Áno. To sú tam iba dvaja. Ja a ty 5. No, Ja nehrám. toto bola pochá druhá. Čakám, že to pomyslím do strany, David. Mám vadí, že to vyhrám. Áno. Však sa robím Vadí to. A čo, ale čo mne na to vadí? Nič. Ja nemôžem za to, že skapeš. Možno, že som bol 12. Ja 10. Ja už prvý, ale tretíkrát. Ticho. S Vinted reklamou. A ja tu mám, že nejakú telku. Dobre chlapci, poďme z doma. Tretia hra. Ideme? Idem. Čo, nejdeš? Idem, to čo je? To čo je? No to... Kamo, on vyzerá, že vyhrá. Dal si to. Prečo sa odpojil? No, Však daj... Čo daj party? Join? No. No. No, dá ťa to po mne. Chápeš? No, dobre. No, dobre chlapci, ideme. Taký blok dešek by mohol byť. Legendárny. Júzky svet. kamo robí si srandu. Toto som ešte ani nehral. Ujrat. Ujrat. Kamarád, my s Davidom máme také nervy na to. My sa dostali 4 krát za sebou. Prehrali? No, áno. Aj vyhral nejaký. A Dominik posledný medzi nami. Nevadí, to ešte nehral. Nie. Nic. No tak to som prehral. Dinosaury. Dinosaury. Čak ty bežia dinosaury povieš. Nie, tu je nejaká gula. Zatiaľ to dávam, zatiaľ to dávam. Dawaj, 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 dawaj. Ja to dam. Dawaj, to mam. Nie, nie, nie. Koľka ty ste boli? Ja kam, neviem. Ty? Štvrtý. Neviem. Ani mne to neukazuje zatiaľ. Vyhral nejaký Angel. Tam ja som bol, vieš koľka ty? Ja 9. Tam ja som bol, že tretí. Čo? Teraz sme dali tretiu hru. No, Štvrtú ideme. Prečo? Ja mám reklamu. No, však sa pripoj. Zrazu Ako už ideš? No až to je. Ale je to problém. Je to problém. Proste, že... No, taký modrý by mohol byť. Skoro sa tam... Toto mám najradšej. Ironicky. To sa ešte ani nepohol. No, 4. Nočia. Aj mňa. Nie no! Kam chod?
ja som hovoril tipka. Ja som vyhral! Vďaka mne, lebo zase na 100 tipkov. Yes! Po dlhej dobe. Ja som druhý. Ja prvý. Vďaka mne, nemáš zač. Na video si získal prvé miesto. Už mi pustí tú ruku. Tam ma nestlačaj. To som ja našiel, kamarát, tento oný, to není tvoja. Zajebem ti na zapile? To není tvoja, podori ti, kamarát. Mám 1% ty kokos. Mňa to nezajíma. Buď ti tu teraz priebem, alebo mi dáš nabíjať kúde. Ak mám 0,5. Daj mu ju bola. Však mám málo percent. Nemáš do piče. Povedal kto? Mám 1% ty kokos. No a? Daj mi nabíjačku. Neser ma, fakt do piče ma neser ty kokos. Čo ten puk, tú vačku? Čo to? Poď. Kamu ten debil zapol nahrávanie ešte raz. Nie, ale má zapnuté. Nie, kamu, aha, pozri. 7 sekúnd. Ty si sprost? To sa aj tak Nie, no on vypnul nahrávanie. Jaj? To sa dá spojiť. No. Sa nič nestalo. Počkaj. Ináč, Kišo, si videl, čo robil Tomšo? Však ste sašli dnes. Aj sa uvidel. Ona tá Diana má celá Marika. Laserde. Aj blbé. To je blbé. Vďaka mne ide. No David vyhral, to praví, že ty vyhráš. Nevyhrám, Keď je tu toľko lízov, tak neviem. Druhý sa len tak. Aha. Ďalší štvrt. Čo? Už je možná. Čo si Dneska som si myslel, že to debila. Dopustíš tomu, aby ten kokos zebral do nabíjačku, tak zeberem ťa do batonu doma. No tak ale to musí mať akože XXL batok. Kana bez to bude. Tak plus. 5 gram bola. Ja? Tak pre dnešné Našiel som. videjko Nezoberú ti ho. je toto všetko, tak dajte čo? Odberík na kanárik. A napíšte do komentu, si dáme taký experiment, vyhodnotíme v ďalšej časti videa. Ale Dominik je nový asi v televízii. Jasné, no. Že
ten, kto sleduje toto video na mobile, tak nech dá odber a ten, kto toto video na počítači, na tablete a na telke, tak nech dá like. Zatiaľ čus.